pýtame sa po jeho stopách, no, čo tam všetko, veď on tam bol myslím 8 mesiacov, frajerku tam mal prvý akt, že vraj spravil, po stopách toho. A surfoval? To je otázka. Tak ak mal hvezdare na THUPO, bol by blbec, keby nesurfoval, že? To je bolo zvláštne, no. Tu nám mal desi Štefánik hvezdáren tiež jednu z tých troch na THUPO. Na niektoré z týchto horičiek. Kopce sú tu ako nikde inde na svete asi. Strmé, veľké, obrovské a pritom zelené. Je to neuveriteľné. Človek vidí na pohľadniciach fotografie letecké z týchto ostrovov, a ktoré vyzerajú úžasne. Veľakrát človek, keď je na pobreží, tak to nevidí. Some high priest from your island come to me, visit me at my temple. 21 of Mars. They come to measure the alignment of the the annex of the polar. He decided to make a peace. No more killing with his own people. This is all Hawaii. Hawaii Mua. Hawaii Hope. This song go to Hilo. Ileo Hanu. Ileo Hanu. Go Ino.